Kedy ste mali naposledy okno? Ja dnes ráno, keď som si nevedela spomenúť na PIN kód platobnej karty. No najhoršie je to pre hercov na pódiu, či pre moderátora bez scenára v ruke. Čo si podobné na vlastnej koži zažila aj priznal ostrieľaný Mišo Hudák. Reláciu Inkognito si hádam ani nedokážeme predstaviť bez vtipných a najmä pohotových poznámok Miša Hudáka. Profesionál, ktorý tento rok pozbieral všetky možné sošky od televíznych divákov, sa ale občas môže v práci potknúť. Toto priznanie by ste zrejme naozaj nečakali. Stalo sa mi dokonca také, ale iba raz, že som bol na jednej akcii a nevedel som, aby ľudia ples, všetko vyfintený, ale stal som chrbtom k tomu pódiu a k scéne, kde bolo vysvietené logo, že o koho vlastne ide. Ja som netušil, boli sme uprostred akcie, podotýkam. Ja som netušil, že aká je to spoločnosť, aká je to firma. Viete si to vôbec predstaviť? Stovky ľudí sa na vás pozerajú a vy netušíte, ako sa volá spoločnosť, pre ktorú momentálne moderujete. Bolo to bizarná situácia. Ja som naozaj nevedel, čo mám robiť. Bolo mi hlúpe sa otočiť a pozrieť sa, že pre koho vlastne robím. Ale viete, ako sa hovorí, v núdzi poznáš priateľa. A to sa v tejto nezávidenia hodnej situácii Mišovi naozaj potvrdilo. Bola so mnou šikovná kolegyňa, ktorá tento výpadok zachránila. Brala to ako humor. Tak to vraj vyznelo, že akože si neviem spomenúť, že to, že pomôcť. Ale mal som totálny blackout. Ale že úplne. Aj kôň má štyri nohy a potkne sa. Hlavné je, že Mišo dokáže aj takúto situáciu otočiť na žart. Erika Barkolová, Televízia JOJ.